Čo je to pneumatika? Prečo tam napíšu, že pneumatika? Kto by bol taký nenormálny, že tam napíšu pneumatik? To čo je, že pneumatika? Napísal som pneumatika a vyšli mi nejaké blbosti, že ma to nezaujíma. Takže čo ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si zahrajeme Brawl Stars. Dneska si zahrajeme Minecraft. A B2 si zahrajeme na tomto serveri, čo v popisku máte IP adresu a všetko možné. A nemám žiadne kľúče. More, ja každý deň si svoj zapnem Nether Games a tieto hry hrajem, čo sú tu na, aj tak nedostanám žiadne kľúče. Len jedno som mal a z toho som dostal taký blbosť, že neviem, čo je to. A ideme si zahrať B2, čo skôr si zahrať. Tá najlepšia hra na celom svete je Minecraft a Brawl Stars. A na Minecrafte najlepšia hra je B2 Stars Skivers. A na Brawl Stars tie najlepšie game mody, no eventy, sú Drumroll a Knockcode. Myslíte si teraz na mňa, že som nejaký idiot? Hej som. Takže, hej som idiot. Idem robiť parkour. Ale máme. Čo robím? 5, 4, 3, 2, 1, go! A na tomto mape. Prečo? Ja som s tebou hral minule, nie? Hej. On je taký idiot, neviem, že čo mám. Ja som si myslel, že už neviem, čo mám robiť. A mne to tak pomaly ide, ja toto tak neznášam, že taký mod to dali či plugin, či neviem čo má vedieť, že čo je to, že takto to musíme mať. Ja to tak nemám mať. No, usmáť na vstrede, no poďte na mňa, aj tak ma nezabijete. No poď na mňa, kde ideš, no, poď. Nie, choď na nás. No, my som ho už aj zabil, vidíte, jaký som dobrý. Ja som najlepší, jak som myslíte. Som lepší, jak Dream. To je pravda. Ja som taký nenormálny. Ale čo tu narobíte? Kto to robil? Jaký idiot to urobil? Poďme na Blue Catnap. Ja som Blue. Nechaj ma. Ale ja som taký nenormálny. Neviem hrať. Ja som small brain. Čo už aj každý vie. Že neviem, prečo to hovorím. Že mám small brain, ale okej, nevadí. Poď zelenáčik na náš, toto Island. Na náš ostrov. A ty si idiot, počujem, pozrite, čo robím. Chudák, ale čo robím s ním? Dobre, ja mu pomôžem, nebudem taký nenormálny. No poď. Ja som len sledoval. Ty, Nie. On čo robí, ľudia? On ide až tento fakt má taký small brain, má smalší než ja. Ja ani nesneučí, pošlo. Dobre, ja som aj zabil, vidíte? Som jaký dobrý. A ešte plus stále existuje, tak to vás už nebude. Nie! Dobre ľudia, ja som fakt nenormálny, nevadí. A
čo robím. Ale... No, konečne. Ja som taký dobrý. No poďte zelenáčikovia. 4 v 13. Toto jaký nenormálny napísal. Môj spoluhráčka. Vedel som, lebo ja mám takých nenormálnych spoluhráčov. To jaký lag bol, ľudia, to jaký lag. A som zomrel. Dobre ľudia, ja teraz tu budem avkovať. A toto. Ja zabijem všetkých gmínov v čánoch. Vyťažím im aj toto bed. Čiže to nevyťažím, ale postelím tam, neviem. Rozbijem, aby nemali postel. A zabijem obých dvoch. A hej, vyhrali sme to potom. Ale ešte red. Tam my sme red a oni sú green. Ja čo robím? Ináč ľudia, ja mám tak smalbenia. Ináč to nie je pravda, že mám smalbrain, neviem. Prečo ho to hovorím, len niekedy mám smalbrain. Dobre ľudia, kúpili sme nejaké veci na toto na rozbíja Bed Destroyed. Nie, ľudia, nemáme postel. To kto robil? Ty? Ty si to robil? Hej. Tak pozeraj, čo som s tebou robil, vidíš? Som ťa jak zabil. Vidíš to, kto je lepší, ja či on? Ja. Vidíte, ja som najlepší. A už ani Green neexistuje. Napadte Blue Chata. Sveté dvojičky, lebo sú dvaja. My sme sveté dvojičky, lebo my sme 4. Vidíte už? Ale kde ste? Oni sú asi tu, ne? Hej, oni sú tam, ne? Hej, oni sú tam. No poďte, na poď. Koľko dimičov dáva do Miky? Nie, ja som zomrel. A sme to aj vyhrali ľudia, vidíte, tak treba. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom Brawl videu, takže čaute. Pri Minecraftovom videu, takže hej, ja mám taký smalbrain, stále hovorím, že Brawl Stars už nehmaj ma. Ja len robím akože srandu, ľudia, nie som idiot, len niekedy, ale ja len robím srandu, takže hej. A čaute.